Ahojte, zdravím. Už dlhšie som sa neprihlásil s nejakým videom, takže spravím nejaké nové video a konkrétne bude obsahovať rok s elektromobilom alebo 35 000 km. A čo by som asi takého zhodnotil je ten ekonomický dojazd a nabíjanie. Celkové náklady na nabíjanie vyšli, keď som to počítal, na 1450 eur a to vychádzalo nejakých 1200 eur na rýchlo nabíjačkách a naozaj nejakých 250 eur na domácom nabíjaní. Tak ten pomer je naozaj veľký, ale celkový ten priemer to teda vychádzalo nejak 4 eur na 100 km. Keď si to človek vypočítal. Tak neviem, či to je veľa, málo, ale ja si myslím, že je to celku dobrá cena. A plus ešte Hyundai, alebo ten má nastavený interval po 30 000 km ako servisný a to by som ako nerátal a to je plus 200 eur stála tá prvá servisná prehliadka. Tam sa robili základné veci, ako nič nejaké dramatické, voľaké filtre sa menili, klíma, kontrolovali sa brzdy a tak. Čo k tomu dodať? Alebo teraz momentálne tiež sme v Ústí, v Čechách, vonku je zima, naozaj sa schladilo, sme na nabíječke. Také postrehy alebo svoje nejaké poznatky. Teraz napríklad tiež sme chceli ísť na jednu rýchlejšiu nabíjecú stanicu E-Join v Ústí, ale je to v takom súkromnom areáli. Ja som tam už bol a teraz človek tam napríklad naozaj išiel jak na hotové a proste ten areál zatvorený, bol tam nejaký zvonec, aj tam človek zvonil, brána zatvorená a jednoducho do toho dvora sa človek nedostal. Tak je to také, že ako človek nepotreboval nutne nejako seriózne rýchlo nabiť, ale proste jednoducho tak človek je vo fóre, kde je len obyčajná AC nabíjení, človek ide proste ešte do mesta, tak však ten čas využije, teda že sa nabíje, ale jednoducho tiež nevýhoda. Potom ďalej, kebyže možno, že otázka, aby to video nebolo moc dlhé, že či by človek menil alebo nemenil. Ja za seba určite by som nemenil ten život s tým elektromobilom. Naozaj, ja som akože spokojný, aj celkový dojem z auta, človek stále má radosť z toho auta, po roku stále tá jazda baví a tak ďalej. Ale samozrejme sú isté také úskalia alebo nevýhody. Jedno z takých väčších nevýhod by som nazval tam celkovo, jak sú tie nabíjačky umiestnené. Ako keby, že sa aj tu pozrieme, tak sme na parkovisku, dobre, človek sa musí zacúvať, proste to človek chápe, sme normálne na strešnej garáži a tá nabíjačka musí byť niekde umiestnená, tak ale čo sú napríklad nové nabíjacie stanice, napríklad v Bratislave, čo spravili veľký nabíjací hub na Landnerovej, tak stále tam človek musí zacúvať. Ja som to napríklad aj na niektorých tých videách tak ukazoval. Človek keď má nosič a vzadu má ten nabíjací port, tak jednoducho nie na každej nabíjačke vie zacúvať, musel by buď ten nosič dávať dole a tak ďalej, jednoducho by tam musel nacúvať a je to dosť diskomfortné. Takisto napríklad, keby človek ide s nejakým vozíkom alebo s karavánom, zatiaľ ten karaván u mňa nehrozí, ale jednoducho nie je to také, že proste človek príde aj s nejakým prívesným vozíkom a nabije sa. Ja som naozaj s tým prívesným vozíkom tiež išiel, napríklad nejaké krátke cesty, ale keby naozaj človek ide dlhšiu trasu a že musí aj nabíjať, tak naozaj vtedy by si to musel tú trasu pozrieť, kde zastaviť, kde môže. A to je skôr, by som povedal, ani nie je nevýhoda z tej elektromobilky ako aut. Myslím si, že automobilky sa naozaj snažia, tie autá vyrábajú už technologicky fajn, super, ale skôr to umiestnenie tých nabíjačiek, to je asi také za mňa, také relatívne zatiaľ dosť mínus,
keď to pozriem, že človek naozaj, keď tá elektromobilita by mala byť vyslovene ten nahradenie nejakých tých konvenčných spaľovacích motorov a využívať naozaj, že to auto na všetko, že na čo treba, aby človeka to neobmedzovalo, tak tam je veľa miest, kde napríklad naozaj s tým prívesom alebo podobne, kde by človek nenabil. Jo, takže asi takto v krátkosti. Takže prvý rok s elektromobilom naozaj človek má za sebou a uvidíme, jak pôjde život ďalej. Tak teraz druhý rok, zase prichádza zima, zase možno nejaké videá, zase trošku je nevýhody, trošku dlhšie sa ten elektromobil nabíja, áno, keď sú chladnejšie teploty a tak ďalej, ale to znova nejaké možno zase videjko človek pridá. Takže tak rok života s elektromobilom. Zatiaľ takto ja to hodnotím akože naozaj pozitívne. Naozaj sú nejaké veci, ktoré by sa dali zlepšiť. Určite stále sa dá zlepšovať, ako umiestnenie tých nabíjačiek, prístup. Tam sa dá určite ešte priestor na tom zlepšovať, ale ja verím, že to stále pôjde dopredu a že ten život s tým elektromom bude naozaj pre tú potom viac širšiu tú verejnosť, viacero ľudí sa na to dá a budú spokojní majitelia elektrického auta. Zatiaľ ahojte, čaute, pozdravujem všetkých a keby možno nejaká pripomienka, kľudne do komentáru určite odpíšem. Ahojte.